Lebo tak životná úroveň na Slovensku nie je až ako vytrestovali tí naši politici. Naopak, ja som bol na Slovensku na dovolenke, v Litovskom Mikuláši, tej Tatralandy, tam je taký ten detský svet, tak my sa vlastne tak cítime veľakrát ako deti s Jurajom. No a bola tam taká šťastná rodina slovenská, bola tam mama, Jurko, dáme som pre istotu aj dva možno, bola tam mama, otco a také malé dievče, také asi 5-6 ročné, boli tam na kúpalisku a zrazu to dievčatko, taká Zuzanka sa volala, prišla za to mama a hovorí: Mama, môžem sa tam niečo opýtať? No, áno, Zuzanka, čo by si chcela vedieť? Čo majú tí ľudia strčené pod tými plavkami? Tu hovorí Ježiš, oni tam majú strčenú peňaženku. Lebo keď sa idú kúpať, tak sa boja, že im zo striedy tú peňaženku niekto zoberie, tak si ju strkali do tých plaviek, chápeš? A ten ujo, čo sa tam stále na teba pozerá, ten mal asi výplatu. Milí priatelia, mnohí sa nás pýtajú, že u nás vlastne zásobujú takýmito príhodami a vtipní kňazi a lekári. A takýto príbeh naozaj sa stal. K lekárovi prišiel muž, trošku taký zvláštny, lebo trošku koktal, nie veľmi. Prišiel k tomu lekárovi a hovorí: lebo strašne kokcem a nemôžem si dať rady. Nemôžete mi nejako pomôcť. Lekár hovorí: áno, veľmi rád vám pomôžem. A už ste aj tak pátrali po tom, že kde by mohlo byť epicentrum nákazy? A on hovorí: asi tuto okolo lebo mi narostol a ty si veľký asi sa mi odkladil mozog a preto tak asi nemôžete mi tu kúsok odrezať, aby sa to opravilo. Lekár hovorí: dobre, polovicu vám odrežem, snáď sa to upraví. Odrezal mu to, o týždeň prišiel na kontrolu a hovorí: pán doktor, perfektne, vidíte, počujete to? Rozprával to neplynulé, krásne, ale žena už nie je taká spokojná. Ako keby ona asi bola zvyknutá na ten patrón celý život. Nemohli by ste mi naspäť prešiť ten kúsok, že ste mi to odrezali? A to lekár hovorí: no, by to dáme nemožné. Na sobě šťavočku o 12 dielka. Na sobě šťavočku o 12 dielka. Tu nechcela mi pískať mi bohatý dielka. Tu nechcela mi pískať mi bohatý dielka. A to si pomyslela na jednu kútavku. Na to si pomyslela na jednu kútavku.
Ďakujem pekne, to boli sme úžasné. Keď je tretia dnes, premiérne vám vlastne budeme tak piesne z nášho